vojnu otvorene podporujú. Nikdy nebudem súhlasiť s tým, aby sa v mene akýchkoľvek geopolitických záujmov a snách oslabiť a rozparcelovať Rusko navzájom zabíjali Slovania. Je pre mňa nepochopiteľné, že ukrajinský prezident odmieta čo i len prímerie. Je pre mňa nepochopiteľné, že ukrajinské politické vedenie ťahá celú krajinu do katastrofy, pretože vyjednávacia pozícia Ukrajiny je každý deň horšia a Ukrajina zaplatí za toto západné dobrodružstvo obrovskú cenu v podobe straty územia a prítomnosti cudzích vojsk. Okrem tlaku na prímerie a začatie mierových rokovaní ponúkam aj Slovensko ako vhodnú krajinu na zorganizovanie akéhokoľvek mierového rokovania na akejkoľvek úrovni. Uznaním Slovenska ako suverénnej krajiny by bolo aj rokovanie na úrovni napríklad ministrov či poslancov zainteresovaných národných parlamentov. Na túto tému som hovoril aj s ruským prezidentom Vladimírom Putinom a preto vítam jeho pozitívnu reakciu. Robím a budem robiť suverénnu slovenskú zahraničnú politiku orientovanú na všetky 4 svetové strany. Pri plnom rešpektovaní záväzkov, ktoré nám vyplývajú okrem iného aj z našeho členstva v Európskej únii a NATO. Kto sleduje moje zahranično-politické aktivity a výstupy z nich, musí vidieť, že sme síce malou, ale mimoriadne aktívnou krajinou v medzinárodných vzťahoch, pričom vychádzame zo zásad dodržiavania medzinárodného práva, nezasahovania do vnútorných záležitostí iných krajín a rešpektovania cesty, ktorú si jednotlivé krajiny vyberú pri riadení svojich vnútorných záležitostí. A na tomto nezmení nikto nič. Ani kriklúni z bratislavskej kaviarne, ani agresívne liberálne médiá, ani česká politická scéna, ktorá čím ďalej tým viac nevhodne vstupuje do našich suverénnych vnútorných záležitostí. Ak sa teda na nás ktokoľvek obráti so záujmom zorganizovať na Slovensku akékoľvek mierové rokovanie vo veci ukrajinsko-ruského konfliktu, môže rátať s našou pohostinnosťou. Dovoľte mi ešte raz sa vrátiť k výmene názorov, ktorú som mal na samite Európskej únie s ukrajinským prezidentom Zelenským. Išlo o dôverné rokovanie, účastníkom boli odobraté aj mobily. Napriek tomu prezident Zelenský na mňa zaútočil na verejnej tlačovej konferencii, informoval verejnosť o obsahu nášho konfliktu a pokračoval v tom aj v obsiahlom príspevku na sociálnych sieťach, kde bol ešte arogantnejší a drzejší. Pán prezident Zelenský, ja rozumiem tlaku, ktorému ste vystavení. Rozumiem, že zo zištných politických a mocenských dôvodov vám Západ dáva prakticky všetko, čo si vypýtate. Ale ja nie som váš podriadený služobník, ktorý si nemôže povedať vlastný názor a ktorý má povinnosť len vám pomáhať a nič od vás neočakávať. Začnem poďakovaním podpredsedničke vlády Denise Sakovej